Čauko, zdravím ťa z Kúpeľov Sliač. Okrem toho, že je to také pekné miesto, kde sa dá zregenerovať, poprechádzať, tak sa tu dá aj zajazdiť. A ja ti ukážem pár trailíkov, ktoré sa tu nachádzajú. Radšej ti nebudem prezrádzať, kde presne začínajú, dajú sa nájsť na Strave. A poďme si prejsť hneď tento prvý, ktorý začína celkom z hurta, takýmto skočíkom. A potom do Rock Gardenu. Je to teraz poriadne zamrznuté, takže aj to dosť šmíka. Tu je taký dropík. Pozor, posiela dosť ďaleko, takže netreba to prehnať tam s rýchlosťou. Pekná zápierka. Dropík. A už len posledný dropík. Esíčko. A sme dole. Miestne traily nie sú kto vie ako dlhé, ale to vôbec nevadí, dajú sa otočiť viackrát. Je to dosť zábava, aj keď si to zopakuješ. A navyše je tu ozaj pekne. A výšľap nie je dlhý, ani moc nebolí. Tento druhý trailík je trošku dlhší. Začína na tom istom mieste. Prechádzame cez turistickú cestičku, ale o chvíľku sa odpájame. Áno, tu. Dropík. Pozor, tuto križujeme s chodcami cestičku. Tu je to strominka, taký traverzík. Klopenečka, dropík. A sa dalo ísť aj taká dvojka, čo si nevšimol. Nevadí. Ďalšia klopenka. Dvojka, neskoro som zareagoval, nevadí. Ďalší dropík. Step up. Dobre, aj toto je zábava. Pekné. Super. A ešte si dáme starú DH-čkovú trať. Nachádzame sa tuto pri nájazdovej rampe. No, už je taká schátralejšia, tak ideme radšej z boku. Poďme to dať. Tu je taký polderík, neviem ako by to dopadlo, tak radšej idem takto. Strašný šmík, naozaj je to namrznuté. Cez cestu. A sme dole. Naozaj krásna zábavná trať.